Pražský nemecko písajúci spisovateľ židovského pôvodu Franz Kafka bol jeden z najvýznamnejších prozaikov 20. storočia. Jeho najznámejšie diela sú poviedka Premeny a romány Proces a zámok. K príležitosti jeho 100. výročia úmrtia sa tento rok pripomína jeho tvorba rôznorodými spôsobmi. Televízie a rozhlasy vysielajú jeho diela, aby si uctili spisovateľovú pamiatku. V Brne je po ňom pomenovaný hostel, v ktorom pravdepodobne Kafka pracoval, a tým vytvárajú zaujímavý koncept starobilej nemocnice. Původně postavená jako budova reprezentativní dělnické úrazové pojišťovny a právě zaměstnancem na poměrně vysokém úřednickém postu byl Franz Kafka. Franz Kafka špitál je jediné miesto, kde sa o zdravých starajú chorí, pričom celý výťažok putuje na ich podporu. Momentálne však muzejná časť nemocnice funguje ako ubytovňa pre utečencov. Odkaz na Kafkovú tvorbu uvádza aj medzinárodný festival Film a architektúra, a to svojou témou Divokosť a inakosť. Tak tento 13. ročník je venovaný téme divnosti a inakosti. A vlastne takto dramaturgia festivalu pracuje. Každý jeden rok máme vlastne venovaný ročník konkrétnej téme a podľa toho sú potom vyberané aj filmy do festivalu. Behom Kafkovho života sa jeho dielam dostalo iba málo pozornosti. Sociálne opovrhovanou architektúrou sa zaoberá aj tento festival, ktorý si pripomína jeho pamiatku. On je zaujímavý formát aj u nás tady na fakulte. Víc a víc ľudí sa zaujíma o nejaké multimédia. Festival prebehol na prelome septembra a októbra v Prahe, Brne a ďalších mestách v Českej republike. Pre Stisk Kateřina Špíglová a Ema Mikušová.